Vo výdajkách zadávame výdaje tovarov. Odberateľa vyberieme z číselníka firiem, ktoré sme zadali v module účtovníctvo. Nepovinný údaj o stredisku a výkone taktiež zadané v číselníku module účtovníctvo. Uložíme hlavičku a vyberáme tovar buď podľa kódu, názvu alebo ceny. Ponúkne tovar, ktorý je na sklade. Zadáme množstvo. Voliteľné zadanie zľavy. A uložíme. Takto vystavenú výdajku si môžeme vytlačiť. Pravým tlačítkom na myši vrátime sa späť. Z výdajky môžeme rovno vystaviť faktúru. A vytlačiť. Pravým tlačítkom na myši návrat späť. Pri výdajke si môžeme ukázať aj presun medzi skladmi. Odberateľa vyberieme sklad, na ktorý chceme presúvať. Zadáme tovar a množstvo. Následne príjmeme tovar. Prepneme sa do skladu, na ktorý chceme tovar prijímať. Ako dodávateľa navolíme sklad, z ktorého bol tovar vydaný, a automaticky sa nám ponúkne číslo výdajky. Uložíme hlavičku a z dotyčnej výdajky sa skopíruje tovar do druhého skladu.